Základnú časť majú za sebou mladí hokejisti z klubu Mládež HC46 Bardejov. Piataci i šiestaci posledným zápasom proti Popradu ukončili náročný rok 2018. Záujem o mládežnícky hokej stúpa, veď chlapci majú v klube vytvorené výborné podmienky. Späť tak mi je najlepšia, ako najväčšia spokojnosť, pretože dosahovali fantastické výsledky, čo už sa rozprávalo aj po celom východnom Slovensku, že máme šikovných piatakov. Ja sa povedal, prvý 7 kôl sme neukúsili trpko z prehry. Dokonca sa podarilo nám vyhrať aj v Košiciach, čo je, myslím si, že dlho to nebolo. Ale chlapci ako celkovo makajú. Som pri nich nejaký 4. rok a si myslím, že aj tie výsledky sa dosahujú, hej, že chlapci makajú, neodchádzajú, nekončia pri hokeji. Majú vytvorené si myslím, že veľmi dobré podmienky. Snažíme sa, aby mali presne to, čo by mali mať chlapci. Do Bardejova prichádzajú aj hráči zo Sabinova a takisto z prešovského klubu PSK. To len potvrdzuje fakt, že práve na Hornom Šariši sa s mládežou pracuje na výbornú. Som rád, že aj z iných klubov chcú prísť k nám hrať. Záujem je celkom dobrý, ale ako sa hovorí, chlapcom nikdy nie je dosť. Tréningy majú chlapci 5 až 6 krát do týždňa, nechýba ani príprava v telocvični, kde sa im venuje atletický tréner. Keď ich tak ako môžem aj pochváliť, ich trénerka učiteľka chválí, že aj sa učia, čiže nie je to len čisto hokej, ale majú dobré výsledky aj v škole. To som veľmi rád.